odvolanie prokurátora Jaroslava Pagáča proti rozsudku špecializovaného trestného súdu 15.1.2021 2. mája 2023. Zisťuje sa prítomnosť, takže za krajskú prokuratúru Trnava doktor Michal Oravec, číslo služobného preukazu 01603, obžalovaný, doručenie vykázané 30. decembra 2024 má pán prokurátor samozrejme lehota zachovaná, obžalovaný Jaroslav Pagáč prítomný, doručenie vykázané 27. decembra 2024, konštatujem, že takisto lehota je zachovaná, totožnosť overená podľa občianskeho preukazu HB 900 Hala Viktor 90885. A obhajca doktor Peter Kupka, respektíve magister Peter Kupka, doručenie vykázané 2. januára 2025 je lehota zachovaná, totožnosť overená podľa preukazu SAK 7020. Zároveň je prítomný aj znalec, ktorého sme dnes volali, a to magister Matej Vedecký, PhD, ktorý je prítomný doručenie má vykázané 2. januára 2025. Pán znalec, navitujete nám číslo občianskeho preukazu, alebo znalecký preukaz znaleckého preukazu? No, môžem povedať. Vy vlastne sa poznáme z úradnej činnosti, ale... Môžem sa spýtať, môžem nahrávať akože videozáznam? Nie. Môžem teda? Z tejto pojednávaní? Nahrávka môže byť, nahrávací môžete, len je potrebné mi to oznámiť, takže ste mi to oznámili, nemám s tým žiadne problém. Čiže aj video? Video nie. Tak oznamujem, že audio nahrávam. Oznamujem, že nahrávam audio. Dobre. Audio môžete, ale len nie, aby ste to niekde prenášali. Nie, neprenášam. Chápeme sa dobre. Áno. Audio môžete, dobre, bez... Takže konštatujem, že na dnešné verejné zasadnutie sa dostavili všetky osoby, ktorých prítomnosť je potrebná, všetky osoby majú zachovanú lehotu, takže verejné zasadnutie je možné vykonať. Následne by som teda pristúpil a ešte samozrejme opatrenie podľa paragrafu 58 odsek 3 prvá trestná korektu zápisnica o dnešnom verejnom zasadnutí sa vyhotoví diktovaným predsedom Senátu podľa paragrafu 61 trestného poriadku a bude v rozsahu, v ktorom bude vykonané dokazovanie verejného zasadnutia zaznamenané aj využitie technického zariadenia určeného na medzinárodnom vzniku. Takže ja by som pristúpil k správe, podal by som správu o danej veci s tým, že by som sa zameral na otázky, ktoré riešenie je na dnešnom verejnom zasadnutí. Rozsudkom špecializovaného trestného súdu 15.1.2021 z 2. maja 2023 bol obžalovaný Jaroslav Pagáč podľa paragrafu 285 písmeno B trestného poriadku oslobodený spod obžaloby pre bode 1 spáchanie zločinu výroby extrinzických materiálov podľa paragrafu 422a odsek 1 odsek 2 písmeno B trestného zákona znení platnom do 31.7.2019 za zločinu rozširovania extrinzických materiálov podľa paragrafu 422b odsek 1 odsek 2 písmeno B C trestného zákona a v bode 2 spáchanie zločinu rozširovania extrinzických materiálov podľa paragrafu 422 odsek 1 odsek 2 písmeno B C trestného zákona na tom skutkovom základe, ako je uvedené v napadnutom rozsudku, pretože skutky nie sú trestným činom. Vážené procesné strany, myslím, že poznáme všetci ten rozsudok, nie je potrebné čítať skutky. Tento rozsudok nenadúbol právoplatnosť, pretože hneď po jeho vyhlásení dal voči, ale podal voči tomuto rozsudku odvolanie prokurátor, a to do všetkých výrokov, teda aj do jeho výroku, ktorým bolo oslobodenie. Prokurátor zdôvodnil dovolanie písomne 12.6.2023. Pán prokurátor na podanom odvolaní trváme, že? Ďakujem. Dobre.
Takže v prvom rade prokurátor uvádza, že vo vzťahu k obžalovanému bolo už raz rozhodnuté najvyšším špecializovaným trestným súdom, ako aj odvolacím súdom. Predmetný rozsudok špecializovaného trestného súdu z 10.6.2021 bol teda zrušený. Následne bolo dané veci vykonané na hlavnom pojednávaní dokazovanie v tom rozsahu smere, ako to bolo potrebné uvedené v zrušujúcom uznesení. Rovnako možno konštatovať, že z takto vykonaného dokazovania vyplývajú v podstate rovnaké skutočnosti, respektíve možno konštatovať, že ani po vykonaní nového dokazovania na hlavnom pojednávaní pred samým sudcom ŠTS neprišlo k menej dôkaznej situácie ani k menej skutkového stavu. Bol pribratý teda nový znalec, a to prítomný magister Matej Nedvecký, PhD, vo vzťahu k odvetví politický extrémizmus a ním bol vo vzťahu k významu a charakteru symbolov znaku grafickým obrazom grafickým znázorneniam hudobným skladom a fotografiám číslo 18, ako aj v neposlednom rade hudobnej scéne, na ktorej obžalovaný vystupoval a hudobnej produkcii obžalovaného z hľadiska pravicového extrémizmu konštatované týmto vládcom vyjadrenia rovnaké skutočnosti, ako v predchádzajúcich znaleckých posudkoch opakovane môžeme konštatovať, že sa Jaroslav Hagáč dopustil skutkov, tak ako boli vymezené a opísané v pôvodne obžalované. Prvostupňový súd v kontexte s vyššie uvedeným konštatuje aj to, že sporne zostalo hodnotenie toho, či odstránenie výroby dotknutých materiálov obžalovaným a potom ich ďalšie prešľovania na následná ponuka a predaj, samotný predaj je možné hodnotiť teda ako tie žalované trestné činy. Prokurátor zopakoval, čo povedal pribratý znalec vo svojom podanom znaleckom posudku, ako aj to, ako sa vyjadroval na hlavnom pojednávaní k teda tým symbolom a k tým veciam, ktoré boli zaistené u obžalovaného. Uviedol teda, že sa vyjadroval k symbolu kolovrad, čierne slnko. Kolovrad je označovaný ako kolovrad je vlastne svastikou a 8 ramien. Ako symbol sa neviaže k pôvodnému slovanskému pohanstvu, ale k neopohanstvu, existujú rôzne vysvetlenia a tak ďalej. V podstate len zopakoval to, čo povedal znalec. Takisto zopakoval to, čo sa týka symbolu čierneho slnka, kde teda prokurátor zvýraznil, že už znalec na podanom posudku, tak aj na hlavnom pojednávaní povedal, že ho používajú prioritne extrémistické organizácie, respektíve ľudia hlásace sa k extrémizmu, k neonacizmu a k nacizmom inšpirovanými osobnými a pseudonáboženskými skupinami. Uviedol teda tú genézu toho. Znalec teda vo vzťahu používania symbolov kolovrada čierne slnko v súčasnej dobe jednoznačne obidva symboly sú v súčasnosti používané. Kolovrad používajú tzv. Norkovania a pravicoví extrémisti a čierne slnko podľa jeho oznakov primárne neonacisti. Podľa znalca ide o symbol, ktorý v rámci jeho prostredia sa teší mimoriadneho záujmu a má mystický obsah, čiže ten symbol švarcezónne alebo teda čierne slnko. Pokiaľ ide o používanie symbolu čierne slnko mimo extrémistickej scény, znalec sa k tomu vyjadril, že má skúsenosť s tým, ale len ako symbol súvisiaceho s nacizmom. Zároveň prokurátor zopakoval to, že znalec uviedol, že nemá vedomosť o tom, že by týchto dvoch symbolov išlo na staroveké symboly. Takisto sa potom odvolával prokurátor v odvolaní na závery znaleckého dokazovania k symbolom rúna Albis a čierne slnko používali nacisti, pričom v rámci súčasného národného socialistického prostredia patrí čierne slnko medzi najviac pretvrďované symboly. Ďalej sa vyjadroval aj záverom znaleckého dokazovania k výstupu znalca, ktorý uviedol vo vzťahu k zaistenému počítaču, respektíve teda notebooku Acer Aspire, kde teda sa znalec vyjadroval k tým fotografiám, ktoré tam boli zabezpečené a k tým hudobným záznamom. Uviedol podľa teda prokurátory toho názoru, že jednoznačne smerujú k extremistickým hnutiam, respektíve prezentujú tým názorom. Poukázal aj na dodatok znaleckého posudku. Znalec na hlavnom pojednávaní uviedol, že obžalovaného vníma ako osobu, ktorá sa pohybuje v prostredí NS scény a jej súčasťou. Znalec ďalej na hlavnom pojednávaní konštatoval, že samotná rovnačka sa objavovala už časom historického nacizmu, že sa objavovala aj pred týmto obdobím. Ďalej sa venoval aj tým, že znalec uviedol, že nie je možné objektívne hodnotiť obsah zaisteného materiálu bez toho, aby sa prihliadlo na osobu, ktorú takýto materiál vlastní. A prokurátor teda ďalej pokračoval v podstate v tom, čo už uvádzal znalec. Opieral sa teda o závery znaleckého posudku. Uviedol preto, že
bolo preukázané, že s vykonaným dokazovaním na súde prvého stupňa bolo jednoznačne preukázané, že obžalovaný sa dopustil žalovaných trestných činov, a to vrátane a respektíve tak, že to zakladá aj kvalifikovanú skutkovú podstatu, tak ako to bolo pôvodne žalované, a preto navrhol, aby na základe odvolania Najvyšší súd Slovenskej republiky podľa paragrafu 321 odsek 1 písmeno B písmeno D zrušil rozsudok špecializovaného trestného súdu v celom rozsahu a podľa paragrafu 322 odsek 1 trestného kodexu súčasne vrátil predmetu trestnú vec špecializovanému trestnému súdu na nové prejednanie rozhodnutie. Toľko teda k odvolaniu prokurátora, ktoré sa nachádza, ešte som zavedol nadiktovať, na čísle listu 2489 až 2493. Odvolanie prokurátora sa vyjadril aj obžalovaný prostredníctvom obhajcu, a to na čísle listu 2505 až 2508. Lepšie oznamovalo. Uviedol teda, že s rozsudkom špecializovaného trestného súdu súhlasí. Prokurátor odvolání uvádza, že po doplnení dokazovania nedošlo k zásadnej zmene dôkaznej situácie. V tomto má prokurátor čiastočne pravdu a znalec opätovne sa vyjadroval k symbolike v kontexte mojej osoby, čo je nezákonné a v rozpore s uznesením pôvodným uznesením odvolacieho súdu. Uviedol, že nie je schopný trestnú symbolu posúdiť bez toho, aby prihľadal na osobné charakteristiky, pričom to vyhodnotil nesprávne. Vôbec sa nezaoberal tým, že počas koncertu som prerušil môj koncert s tým, že varujem diváka, že ja neprestanem dvíhať pravicu, čo z opisu vieme, že niekto tam vtedy mal hajovať, tak ja celý koncert ukončím. Konal tak opätovne v rozpore s tým, čo bolo uložené uznesením Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Z tohoto uznesenia je nutné konštatovať, že sa musí jednať o objektívny extremistický materiál a primárne bez ohľadu na osobnosti každej osoby, pričom tu v podstate cituje naše predchádzajúce uznesenie Najvyššieho súdu, preto, dobre to určite stále z toho cituje. Na druhej strane znalec pripustil, že symboly, ktoré som užil, sú bežné a legálne používané inými organizáciami osoby, čiže sa nejedná o explicitný extremistický materiál. Za vyslovene neakceptovateľné obžalovaní označujú argumentáciu prokurátora na strane 7 odvolania, kde prokurátora poukazuje na rozhovor z webovej stránky, ktorý nie, že len nebol na HP ako dôkaz vykonaný, no tento rozhovor som nikdy neposkytol, čo už aj Najvyšší súd vytkol špecializovanému trestnému súdu a opätovne cituje z nášho rozhodnutie. Ďalej prokurátor argumentuje výhodný znalca, ktorý uviedol, že černé slnko vzniklo z nacistickej éry, pričom som na HP preukázal, že tomu tak nie je jeho staroveký symbol. Zrejme nepozornosťou a nesústredenosťou ušla prokurátorovi zásadná skutočnosť, že mnou a ďalšími ohľadmi nie je používaný symbol čierneho slnka, ktorý bol v nacistickom Nemecku použitý až raz, ale mnou je použitý autentický symbol čierneho slnka, kým na hrade Wewelsburg bol použitý očividne iný symbol, pričom obžalovaný priložil aj grafické nákresy čierneho slnka používaného ním a čierneho slnka, ktoré teda malo sa nachádzať v podlahe v tej miestnosti na hrade Wewelsburg. Prípadne, ak sa rozhodneme, že budeme vypočúvať z nás, tak mu to môžeme predložiť a môže sa k tomu vyjadriť, či to má nejaké konsekvencie alebo nie. Zároveň obžalovaný poukázal, že z príručky ministerstva vnútra o extremistických symboloch vyplýva, že čierne slnko je jednoznačne zavedené medzi symboly neopohanstva a význam nemá nevyhnutne rasový alebo nenastavený kontext. Zároveň poukázal na odborné vyjadrenie znalca docenta Tohadera Daniela Slivku PhD. To je v podstate to odborné vyjadrenie, ktoré bolo produkované, ktoré sme tu už raz mali, keď sme rozhodovali v prvom kole o rozsudku špecializovaného trestného súdu, kde teda tento znalec uviedol, aj keď teda to bolo len odborné vyjadrenie, uviedol, že sú to tak symbol kolovratu, ako aj symbol čierneho slnka sú staroveké symboly. Je závažujúce, že znalec ďalej nevie, že oni sú pôvodná germánska staroeurópska abeceda, ktorá je stará však na 2000 rokov.
odhalom na neextremistickým symbolom, poukázal na nález ústavného súdu z roku 2017, 1. februára 2017 sa tedy ústavný súd vyjadroval k určitému inému síce trestnému činu, ale bol to tiež trestný čin zavedení do trestných činov extrémizmu, kde teda uviedol, že je potrebné uvažovať o subtilnejších formách reakcie na nenávisť a nie prioritne, respektíve nie primárne prostriedkami trestného práva. Súd napokon správne vyhodnotil aj judikovaný princíp právnej istoty, keďže v konaní na okresnom riaditeľstve prezident Dubnica nad Váhom prezident 989 DCTN ponučka 2011 boli totožné veci vrátené ako nezávodné. Ja len teda na rámec veci uvádzam, že tento spis, na ktorý poukazuje obžalovaný vo svojom vyjadrení a na ktorý poukazoval už v minulosti, bol žiadaný súdom prvého stupňa a mal byť prečítaný, ale z okresného riaditeľstva policajného zboru v Dubnici nad Váhom prišlo oznámenie, že daný spis bol skartovaný, preto ho nemôžu zasať, čiže nevieme objektívne takéto tvrdenia. Preto teda navrhol v zásade, ja to parafrázujem, v zásade potom navrhol, že Najvyšší súd má rozhodnúť v veciach takých, že podľa paragrafu 319 trestného poriadku povolovanie prokurátora ako nevieme zamietne. Čiže toľko k tým veciam, na ktoré by sme sa mali zamerať. Ja som na dnešné verejné zasadnutie predvolal aj znalca, ktorý teda asi máme záujem ho vypočuť. Dobre. Pán prokurátor, pán obhajca obžalovaný, aké sú vaše návrhy? Budeme chcieť vypočuť znalca? Pokiaľ som to tak rozumiem. Čiže ponecháme. Dobre. Prokurátor, obžalovaný, obhajca, výsluh znalca ponechávajú na úvahu súdu. Po tichej porade Senátu bolo vyhlásené uznesenie. Na dnešnom BZ bude vykonané dokazovanie výsluchom znalca. Nech sa páči, pán znalec, poprosím. Ja poučím znalca a následne po poučení teda bude zapnuté nahrávací zariadenie. Dobre? Takže, predstupil znalec minister Matej Medvecký. Číslo znaleckého preukazu, to sme už diktovali 9153998. Ostatní generálie ako na čísle listu respektíve takto dáme. Ostatné generálie ako na číslo listu závodného znaleckého posudku. Ktorý po zákonnom poučení na význam znaleckého posudku a na následky vedome nepravdivo podaného znaleckého posudku môžeme, ktorý po zákonnom poučení na význam znaleckého posudku a na následky vedome nepravdivo na význam znaleckého posudku a na následky vedome nepravdivo podaného znaleckého posudku.
Takže pán znalec, ja vás poučujem, že na dnešnom verejnom zasadnutí budete vypočutí ako znalec. Ako znalec sa musíte vyjadrovať pravdivo ku všetkým odborným skutočnostiam, teda, ktoré boli predmetom respektíve, ktoré boli špecifikované v tom uznesení, ktoré ste riešili v znaleckom posudku, ako aj na otázky, ktoré vám uvedieme. Zároveň vás poučujem, že v prípade, ak uvediete nepravdu, respektíve teda vedomé vaše závery budú veľmi nepravdivé, vystavujete sa nebezpečenstvu trestného stíhania, trestný čin nepravdivého znaleckého posudku, kde zákon o trestnom odňatí slobody pátra. Porozumiete si zákonnému poučeniu? Áno, porozumel som to. Zákonnému poučeniu som porozumel. Následne bolo pristúpené k výsledku znalca a bolo Takže, pán znalec, ja sa budem snažiť byť stručný, vecný, jasný. Vy ste tam podali ten znalecký posudok. Primárne ma zaujíma, ak ste sa vyjadrovali k symbolu čierne slnko. Vy ste to tam rozlíšili v znaleckom posudku a uviedli ste, že na jednej strane čierne slnko, alebo teda to švarce zóne ako pojem vznikol v 19. storočí niekedy, ak som to správne pochopil. No, alebo sa stal známym ako pojem a potom ste povedali, že ako symbol bol prezentovaný, pochopil som to správne, že ako symbol bol prezentovaný teda v tej ére nacistického Nemecka a respektíve potom, čo nacisti prevzali moc v 33. a urobili tie úpravy na hrade Babelsburg a tam bol teda nejakým spôsobom znázornený, tam bol znázornený, neviem, či som to správne prvýkrát v tejto podobe, alebo... Čiže chcem vidieť, či je nejaká diskrepancia medzi významom pojem a symbol a kedy bol, či už v tom 19. storočí bol známy v takejto grafickej verzii alebo v obdobnej alebo v nejakej grafickej verzii, alebo sa stal známy teda až po roku 33 v 20. storočí. Ja o tom nemám vedomosti, že by bol v 19. storočí známy v tomto grafickom vyhotovení. Ako som aj, myslím, uvádzal, moja prvá vedomosť o tom, kde sa tento symbol zobrazoval, bol na tom hrade. A aj som v posledku uvádzal, že ten symbol neslúžil podľa môjho názoru nejakým politickým vyjadreniam, bolo to skôr nejaká záľuba ríšskeho vodcu a nejaký jeho svoj vplyv na prirodzených nejakých mystických veciach. Čo je pre mňa z pohľadu znalca na politický extrémizmus dôležité je, že v súčasnosti ten symbol patrí v rámci toho národno-socialistického prostredia v súčasnosti medzi jeden, ktorý je skutočne veľmi často frekventovaný, často zobrazovaný, či už na tetovaniach alebo na rôznych grafických prvkoch a tak ďalej. Uvádzal som tam aj niektoré príklady. Na otázku predsedu Senátu, aby sa vyjadril. Či je rozdiel medzi pojmom čierne slnko a symbolom čierne slnko. A ako vznikli? Znalec uznáva. Pojem čierne slnko vznikol v 19. storočí v Nemecku. Nie, tak som to myslím nehovoril. On sa stal skôr známym. Sa stal, dobre. Pojem čierne slnko sa stal známym v 19. storočí. Nie je mi známe, či bol vtedy graficky znázorňovaný. To som už uviedol v posudku. Môžeme napríklad, že prvýkrát bol znázornený na tom hrade. Tak ste to mysleli, že... Podľa mojich vedomostí
prvýkrát bol znázornený na hrade Wewelsburg, Wewelsburg, na podnet ríšskeho vodcu SS. Vtedy nemal primárne nacistický symbol, politický význam, vtedy nemal primárne politický význam, ale slúžil na uspokojovanie okultných potrieb a mystických záľub Himmlera, dobre, alebo Himmler do ríšskeho vodca, dobre. Ríšskeho vodcu, dobre, na tých mystických potrieb ríšskeho vodcu SS, ríšskeho vodcu SS a jeho suity. Pre mňa ako znalca je však prioritné, že v súčasnosti sa tento symbol stal veľmi obľúbeným v neonacistickom prostredí. A vy ste ešte, porozumel som tomu správne, ste ešte povedali, že ste sa nestretli s použitím tohto symbolu prostredia. Tak ste to mysleli? Nie, to som nechcel tvrdiť, pretože aj keď dostávam tieto otázky, snažím upozorňovať, že nemám nejaký výskum taký mne sa zdá, že tam dokonca aj pán obhajca, ak si to dobre spomínal, že tam dokladal nejaké veci. Čiže to som vôbec nevyučoval, hej, len v tom, čo... Dobre, nevyučujem. Je použitie. Extrémistického prostredia, nevyučujem jeho použitie aj mimo extrémistického prostredia. Ale primárne ho podľa mojich vedomostí používajú extrémisti. To, čo som vyjadroval, hlavne, že v súčasnom národnom socialistickom prostredí je to jeden z najrozšírenejších symbolov. V súčasnom NS prostredí je to jeden z najrozšírenejších symbolov. A ja teraz nadviažem vlastne na to, na čo ste už poukázali vy, a to, čo urobil obžalovaný s obhajcom. Skutočne v tom spise oni dokladám, že ten symbol sa bežne používa tak ďalej. Ja som si skúsil na internete tiež nájsť čierne slnko, či naozaj je to voľne dostupné. A skutočne mi to vyhodilo zo pár stránok, kde je tento symbol ponúkaný. Predpokladám, že ak som to graficky len porovnával, komparoval s tým, čo sa nachádza v spisovom materiáli, tak v obdobnom grafickom vyjadrení a samozrejme s tým, že sú to staroveké, mystické a neviem aké symboly. Čiže je to voľne dostupné, je ponúkaný ako kvázi staroveký symbol, energetický symbol, dokonca som sa stretol aj s tým, že niekto to povedal ako energetický symbol. Čiže ja neviem, máte aj vedomosť o tom, že niektorí ľudia vychádzajú z toho, že je to staroveký symbol, energetický symbol, a že to takto ponúkajú. Respektíve, že sa k tomu môžete vyjadriť, prečo to takto robia. Je to ťažká otázka,
samozrejme. Je to ale z mojej strany, viete, je to z mojej strany nejaký vyjadrenie môjho názoru, odpovedať na túto otázku. V súčasnosti môže hoci kto s hociakým symbolom nakladať akýmkoľvek spôsobom. Symboly ľudia alebo rôzne skupiny si môžu rôznym symbolom prikladať vlastné významy, to je ako vôbec nejak vylúčiť. Napríklad čiže keď niekto si to chce takto predstavovať, tak ja sa necítim nejak kompetentný v tom brániť aj nič podobné. To, čo ja chcem povedať, aby som tam nezabiehal do nejakých veľkých špekulácií, je, že keď nejaká konkrétna skupina nejaký symbol používa s nejakým významom a táto skupina hlása napríklad použitie násilia, hlása nejaké genocidné predstavy a tak ďalej, tak a tomuto symbolu, konkrétne tomu symbolu Čierne slnko, národní socialisti prikladajú taký význam ako nejakého symbolu budúceho prody arijskej rasy. Národní socialisti ale neonacisti. To je v podstate to isté. Či sa máme o súčasnosti? Áno, o súčasnosti, vyslovene o súčasnosti sa rozprávame. Môžeme hovoriť o neonacistoch a oni sami sa väčšinou označujú ako národní socialisti alebo niekedy aj ako nacionalisti. Viete, ten jazyk je tiež taký, že pripúšťa rôzne významy rôznych slov. Čiže, ale ak to bolo úplne zrejme, koho myslím, tak bude teda hovoriť o neonacistovi. Že keď neonacistické skupiny rôzne globálne po celom svete alebo v rôznych častiach sveta používajú tento symbol a prikladajú mu konkrétny význam, tak ja ako človek, ktorý je priberaný do konaní za účelom podania vysvetlenia, či ten symbol sa vyskytuje alebo nevyskytuje, musím povedať, že sa vyskytuje skrátka v tom prostredí. Ja som tu aj tie predstavy preto uvádzali. Napríklad tie manifesty sú tam, kde je ten symbol jasne vidno, že by bolo úplne zaujímavé, že aj, však aj tá neonacistická scéna je diversifikovaná, ne každý chce hneď dať kde strieľať, že niektorí sa skôr hlásia k tej ide a niektorí sú skôr pre nejaké povedzme akčnejšie postoje, keď to tak povieme. Čiže, ale tento symbol s týmto sa stretávam opakovane a v rámci celého toho prostredia, že je pri tom. Ďakujem, to mi stačí. Na otázku predsedu Senátu. Či sa vie viedriť k tomu, že na internete je symbol Čierneho slnka, že na internete je symbol Čierneho slnka cez rôzne e-shopy, ponúkaný ako staroveký, čiarka okultný, čiarka mystický či ezoterický symbol. Znalec udáva. Viete, dnes môže každý pridávať, čo chce, a prikladať tomu symbolu, význam, ako to považuje za aký chce. Význam, aký chce. Ja len zopakujem, že som sa stretol s tým, že tento symbol je veľmi obľúbený u skupín a hnutí, ktoré sa hlásia k potlačaniu
ľudských práv, čiže medzi súčasnými neonacistami. Pán znalec, vy ste sa aj vyjadrovali k tomu, ja viem, že tá otázka je ťažká, dostali ste ju opakovane, a ste sa k tomu vyjadrovali, teda, že myslím, že zo strany obhajoby išla vtedy tá otázka, či ste sa stretli aj mimo neonacistického alebo extremistického prostredia s tým symbolom. Vy ste uviedli ten film, ja ste tam dali do znaleckého posudku grafickú ukážku, ale v podstate tam tiež, ja som to pochopil tak, že tam tiež to súviselo s nacizmom, či chceme, ale nie, ale tak to bola autorská licencia režiséra toho filmu, alebo teda výrobcov toho filmu. Ale či ste sa stretli čiže toto bolo síce mimo nacistickej scény v sci-fi filme, ale ktorá odkazovala na v podstate nacizmus. Tam mali byť tí preživší na Antarktíde alebo kde, alebo na mesiaci dokonca. Ale či ste sa stretli, napriek tomu sa spýtam, neviem, ak na to nebudete vidieť, teda tak na to nám povedať, alebo poviete, že ste sa nestretli. Či ste sa stretli v takej tej čistej forme mimo tej extremistickej scény s tým, či vám je niečo známe. Samozrejme, budete hovoriť na svoje nejaké skúsenosti a vedomosti, ktoré máte, takže ja viem, že to nemá objektívnu platnosť, ale že to bude mať ten subjektívnu platnosť. Čiže ten film, ak pomínime ten film, tak videli ste, že by to používali ešte niekto? Či viete na to vôbec odpovedať? Nebudem vás trápiť len tak, či viete. Ja som potom úplne povedané nejak nepátral, zase, že by som sedel na internete, ale hovorím, že myslím si, že to bolo v tomto pojednávaní, kde boli tie ukážky e-shopov. Čiže to, čo ste vlastne využili, to som sa na to aj... Áno, tak to myslím si, že aj ja keď si sadnem a teraz budem to vyslovene vyhľadávať, tak zrejme sa nájdu, ja to už neviem vylúčiť, že sa nájdú e-shopy, ktoré to budú predávať. A budú, a keď si budú pozrieť tomu tovar, ktorý predávajú, tak budú predávať aj čo aj hinduistické symboly alebo iné rôzne, že... Dobre, budem takto stačiť. Na otázku predsedu Senátu. Či sa stretol so symbolom čierneho slnka aj mimo extremistickej scény, čiarka, odhliadnúc od príkladu uvedeného v posudku, znalec udáva priznám sa, po tomto som nepátral. Ale samozrejme, ak si otvorím e-shopy na internete, tak sa na ich stránkach, môžem stretnúť s tým, že tieto symboly budú ponúkané spolu napríklad s hinduistickými či inými. Dobre. A moja snáď už posledná otázka, ktorou neviem, či budete vedieť popísať, lebo naozaj, ak už aj poviete, bude to len čisto hypotetické tvrdenie, takže to nechám na vás. Prečo sa vás to pýtam? Pretože tá skutková podstata, my sme to už naznačili, napísaná dostatným zvláštnym spôsobom a podľa nášho názoru to nás naráža na určité ústavné mantinely a práve preto sa snažíme ju vykladať ústavne konformne, respektíve vykladať dosť tak reštriktívne, aby sme zachovali, pretože rozhodli sme sa teda, že sa nebudeme obracať na ústavný súd, ale že to vieme, alebo budeme sa snažiť to ústavne konformne vyložiť túto skutkovú podstatu. Vy ste aj naznačili, a v podstate do toho bije aj obžalovaný a konec koncov poukazuje aj na to aj prokurátor. My sme povedali, že teda ten extremistický materiál musí byť objektívne extremistický. Vy ste ako keby naznačili, alebo priamo naznačili, že neviete úplne odhľadnúť od charakteristiky osoby, ktorá tento materiál drží.
No, napríklad, dávam príklad, hej, dajme tomu, pretože veľmi striktne sa to, že to neviete teraz riešiť právne otázky, to si vyriešite. Vy to budete hodnotiť ako znalec politický extrémizmus, čiže tie právne ľudia, to sa nemusíte báť, to si vyriešime. Ale ak vám dám hypotetickú otázku, pretože sú prísne stanovené výnimky z držby, kedy sa takáto držba materiálu nepovažuje za držbu extrémistického materiálu, čiže ak sa tomu budete chcieť a vedieť vyjadriť, dávam hypotetický príklad. Ak osoba, u ktorej nebude mať informácie, že patrí k neonacistickej scéne, nebude mať žiadne kontakty, nič, žiadne tetovania, bude mať doma Mein Kampf z roku 35, vydanie z roku 35, myslím si. A iná osoba, ktorá evidentne bude mať súvis s neonacistickou scénou, bude mať tetovania, bude sa zúčastňovať takýchto akcií a bude mať doma Mein Kampf. Z hľadiska príslušnosti k politickému extrémizmu, vedeli by ste tam urobiť nejaký rozdiel, alebo viete sa len vyjadriť, či by v tomto mohol byť nejaký rozdiel, ak by sa vás niekto spýtal na to, či je to extrémistický materiál, alebo nie. Respektíve materiál politického extrémizmu. No, tak v prvom rade ja teda sa úplne vyhýbam odpovedať na otázku, že či niečo je alebo nie extrémistický materiál. Myslím si, že to by vôbec neprenáleží vyhodnocovať. A na takúto otázku myslím si, že môžem odpovedať iba tým spôsobom, že ten Mein Kampf pre určitú osobu, ktorá nemá väzby na scénu, má iný význam ako pre osobu, ktorá má väzby. To znamená, ja hlavne v prípade týchto historických dokumentov som presvedčený, že keď sa niekto chce oboznámiť s nejakým historickým dokumentom, tak je to skrátka normálne. Proste je v poriadku, keď ľudia majú záujem o dejiny aj o negatívnej súčasti dejín. Dobre. Na otázku, či by hypoteticky z hľadiska príslušnosti k politickému extrémizmu bol rozdiel medzi držbou knihy napríklad Mein Kampf medzi osobou, ktorá preukázateľne nemá styky s extrémistickou scénou, a osobou, ktorá takéto styky má, znalec udáva, odpovedám na takéto otázky sa zväčša vyhýbam, pretože mi neprináleží hodnotiť, čo je extrémistický materiál, pretože mi neprináleží hodnotiť, čo je extrémistický materiál. Ale samozrejme, pre osobu s väzbami na NS scénu, ale samozrejme pre osobu s väzbami na NS scénu bude mať táto kniha úplne iný význam ako pre osobu, ktorá sa len zaujíma o históriu. Z mojej strany je to všetko. Členovia Senátu majú nejaké otázky? Okrem toho hradu Würzburg ocenili rozšířil symbol toho červeného slnka medzi nacistami. Používali ho nejaké jednotky alebo tam bol
Ja nemám vedomosť, že by nejaká konkrétna jednotka ako v ére historického nacizmu používala, nemám to vedomosť, mám vedomosť o tom. No potom, že len tam na tom hradu. Myslím, že tam tomu sa, ale za protokolujem to samozrejme, myslím, že k tomu sa pán znamená. Dobre, na otázku predsedu Senátu, na otázku člena Senátu. Či sa symbol čierneho slnka v ére historického nacizmu, či sa symbol čierneho slnka v ére historického nacizmu používal aj inde, ako na hrade Wedelsburg. Znalec odpovedá, nemám takúto vedomosť. Dobre. Pán prokurátor, pripravená sú nejaké otázky. Ďakujem. Dobre, prokurátor otázky nemá. Ja som mal jednu otázku. Dobre, snažme sa, ale tak, lebo prezdal sa je naozaj veľmi ťažko odpovedať, tak nech sa páči. Obhajca sa, zdal sa pýta, Vojvodka, nech sa páči. Pán Žalec, vy ste uviedli pre dokazovania, že symbol čierneho slnka nie je zakázaný v Nemecku. V nadväznosti na to ste uvedli zároveň, že čierne slnko je používané v rámci neonacistickej scény. Mohli by ste vysvetliť, či to môže byť? Ak sa vôbec tomu budete vyjadriť. Dobre, zaprotokolujem otázku, pán Zalec si premyslí a odpovie. Na otázku, pán Zalec, vy ste uviedli, že v CERN, v Spolkovej republike Nemecko, v CERN, symbol čierneho slnka nepatrí medzi zakázané symboly. Ale zároveň ho používa NS scéna, neonacistická scéna, NS scéna. Vedeli by ste to vysvetliť? Môže byť taká otázka za to povedať? Áno. Samozrejme, moje predstavy alebo moje znalosti o nemeckej legislatíve sú limitované, ale pokiaľ mám informácie, tak v Nemecku sú zákonom zakázané symboly, ktoré sa viažú priamo k historickému nacizmu, čiže napríklad svastika, runy SS alebo také, ktoré boli používané do roku 1945. Nemám úplný prehľad o nemeckej legislatíve, ale pokiaľ viem, v Nemecku sú zakázané symboly historického nacizmu, v Nemecku sú zakázané symboly historického nacizmu. Napríklad svastika. A čo ste ešte hovorili? Tie runy SS. A runy SS. A ďalšie, ale a ďalšie, jasne som myslel. A tento tam nie je. Pokiaľ ja mám vedomosť, tak nie. Pokiaľ ja mám vedomosť čierne slnko, tam nespadá. Tu myslím, že to už konštatovali už aj v tom predchádzajúcom poradí tí zdravci, ktorí sme potrebovali to veľmi správne vybrať. Či klient odžalovaný, Ja by som sa vás pýtal, či máte vedomosť o symboloch zvaných Zierscheibe, archeológií. Zierscheibe, či vám to niečo archeologické? Ako sa to píše? Vám to poviem. Zierscheibe? Áno. My sme dali Zierscheibe, dobre. Na otázku obžalovaného. Či vás znalec vedomosť o symboloch a máte to aj niekde? Čo sme dali aj specializovanú súdu vlastne dobre.
Je to v spise niekde? Malo by to byť, myslím, že by sa mohlo byť v spise. Nejaké vyjadrenie? Dobre, najprv to zapotrebujeme. Na otázku či má znalec vedomost o používaní symbolu zier z Chajbe? Zier Chajbe. To by bude návědět. Je to atribútka kniha z náhodou. V podstate na ktorej sa nachádza aj takzvané čierne smokové. Náhodou z 5. storočia. Vláda to, čo ste tie doštičky, to je ono? Ale zíršajbe, áno. Ale z 5. storočia, to sa to pýta, či máme to vedomosť. Vlastne chcete nahliadnúť do spisu, aby ste sa k tomu... Dobre, následne obžalovaní aj znalec pristúpili predsedovi Senátu. Ktorý by umožnil nahliadnúť do spisu, kde sa nachádzajú uvedené symboly. Toto je tá kniha, ktorú ste potom aj s prekladom doručovali. Dobre, a ktorý konkrétny máte na mysli? Konkrétny symbol z toho, alebo viaceré? V podstate je to viac symbolov, vidíte, z ktorého vlastne vyplýva to čierne slnko. Dobre, ale je tu viacero variant. To si v podstate predstav som toho čierneho slnka a pán Dobre, vlastne povedal, že obžalovaný pôvodne čísla listov, môžete vidieť, odkiaľ toto dáme? Čísla listov 2434, 434, v podstate rôznym počtom účov, áno, až 2436, ktorého dokonca zrejme vlastný počtom ešte budú. To sú nájde počet, obžalovaný udáva, nie, že sa jedná o nálezy z 5. storočia nášho letopočtu. Že sa jedná o nálezy približne z 5. storočia nášho letopočtu. To stačí všetko je tu. Či sa len to neviete teda vedieť, že takéto niečo by mohlo byť? Nie, tu som nečítal, ale nepoznám, tak niektoré tie symboly sú podobné a v zásade Ja si myslím, že áno. To je klasiky, že je presne doručený. A môj symbol, pokiaľ nemám pol symbolu, to je jedna vec. Ale samozrejme, teraz som napadol, čo som zabudol ešte, keď tu stojí pán Zalevka, že dáme grafiku vaše vyjadrenie, kde je teda grafické znázornenie, ale na to potrebujeme. Znalec udáva po nahliadnutí symbolov. Pán Zalevka, môžete ešte chvíľočku po nahliadnutí symbolov. Nestretol som sa s tým, ale vypúšťate, či ako ste to povedali? Takže niektoré sú podobné. Ale vypúšťate, niektoré sú podobné čiernemu slnku. Žiadna není úplne identická, žiadny symbol. A moja takisto nie je identická. Dobre, že niektoré sú podobné čiernemu slnku. Ale žiadny nie je identický. Dobre, stačí tak? Vy si teda môžete sadnúť. Peťka dáme odsek. Následne predseda Senátu. Následne predseda Senátu predložil znalcovi vyjadrenie obžalovaného k odvolaniu prokurátora, kde udáva grafické znázornenie, ním používaného čierneho slnka.
ním používaného čierneho slnka a čierneho slnka z hradu Wewelsburg čiarka s tým, aby sa znalec vyjadril, či sa jedná podľa neho, čiže opäť subjektívne, o totožné alebo rozdielne symboly. Nech sa páči, pán znalec. Je to z čísla listu 2506. Čiže on vo vyjadrení, pán prokurátor, vy to máte, on vo vyjadrení k obžalovanému prokurátoru uviedol, že toto sú ním používané symboly čierneho slnka, alebo symbol čierneho slnka, a toto je ten autentický symbol. Ja by som skôr dodal, že nie, že konkrétne využívaný, ja by som mu dodal tak, že je to predchodca tých pôvodných, čiže z toho vlastne to čierne slnko vychádza. Že to má primárne ten náboženský charakter, a nie politický. Dobre, to dáme potom až taková. Ja. No, že toto je jeho, a toto je ten historický. Teda nacista. V podstate vidíte, že to sú všetko náhody 5. storočia, to sú dôležité. Dobre, to už ponecháme na... Jasne. Čiže otázka ešte raz prepáčte. Či sú tam nejaké markantné rozdiely, ktoré by mohli mať nejaký dôvod na iné posudzovanie, na iné závery, ako ste uviedli v znaleckom posudku? Musel by som si samozrejme prejsť nejaké podklady, ale z mojich skúseností by som povedal, že ja som sa v rámci súčasného NSK stretol v podstate so dvoma vyhotoveniami. Dobre. Znalec ale samozrejme je tam medzi nimi rozdiel. Áno. Znalec na otázku, či je medzi týmito symbolmi rozdiel, ktorý by prípadne menil jeho závery, udáva znalec na otázku, či je medzi nimi rozdiel, ktorý by prípadne menil jeho závery, udáva. Pripúšťam, že rozdiel tam je, ale ja som sa pripúšťam, že rozdiel tam je, ale ja som sa v rámci NS scény súčasnej stretol s používaním oboch symbolov. Dobre, ďakujem. Môžete sa vrátiť na miesto zatiaľ. A my len k tomu obžalovaný udáva. Nechcem povedať, že ja používam ten pôvodný, ako ste to nazvali, starý či starodobný? To má pôvodný, to nebolo čierne slnko. Ten pôvodný čierne slnko. Ten pôvodný náboženský symbol, ten pôvodný náboženský symbol, ktorý bol označovaný ako slnečný kruh. To starý masný symbol. Možno, keď dovolíte, by som poukázal na stranu 9 svojho posudku, kde sú vlastne ilustrácie. Tuto to je sem. My si to pozrieme. Dobre. Tu som aby teda strany. Keď si to porovnáte, toto je ten manifest strelca z mesta Christchurch a to čierne slnko, ktoré použil tam, a toto je jeho batoh. A to je zase... To je to aj vedomosť. Možno, ja si to viete, že tam že v tom rade bolo takéto čierne slnko a toto je pohanské charakter. Respektíve je tak prezentované, ako čierne slnko pohanského charakteru. Ja netvrdím, že nie je, ja len hovorím, že sa vyskytuje v tomto prostredí. To je jedna osoba. Sú tam modifikácie. A
A ďalšia veľmi dôležitá vec je to, že ja som mal vždy dôležité, veľmi dôležité. Dobre, to už nebavte sa teraz priamo s Dúznákom, na to tu máte prostredie, ale dobre. Znalec poukazuje na stranu 9 svojho znaleckého, na stranu 9 svojho znaleckého posudku. Áno. Tam stranu 9. Nie, toto si necháme odpovedať, toto je to, čo nám dal obžalovaný. A my máme samozrejme ten znalecký posudok. Znalec poukazuje na stranu 9 znaleckého posudku. Ja pozerám dobre, to je doplnenie. To je doplnenie a na stranu 9 svojho znaleckého posudku, kde sa nachádzajú aligrafické vyobrazenia čierneho slnka používaného obžalovaným. To boli vyhotovenia niektoré bohužiaľ obžalovaní. Používaného obžalovaním, ktoré však používa súčasná NSC na praxoch obchodovaných. Aby sme sa jasne, je mi jasné, že to boli iné, že to boli iné. Tomu obžalovaný udáva, ale ja ho používam ako neopohanský symbol, ste povedali, alebo ako náboženský. No a ako náboženský, neopohanský symbol, Neviem, či si to názval. náboženský, tak ako to samozrejme. Ako náboženský symbol, k tomu znalec udáva, to nevylučuje. Dobre, takže uznesenie súd vyhlasuje dokazovanie za skončené. Pán Zdarc, my vám poďakujeme. Asi si zrejme značne uplatníte Doručenie dokonateľne a zrejme už asi o tom značnom bude rozhodnúť vyznaný súdcov. Takže čiže doručenie dokonateľne, ale stále sme znajský áno. Kľudne to doručia aj kráľu, to samozrejme dáme do spisu. Znalec dáva uplatňujúci značné písomne dokonateľne. Ďakujem. Ďakujem, pán znalec, to je všetko z mojej strany, ale teraz z našej strany ďakujem za účasť. Dovidenia. Dobre, takže dokazovanie sme vyhlásili za skončené. Následne by sme oboznámili podľa paragrafu, uznesenie podľa paragrafu 269 civilného trestného poriadku číta sa správa o povesti na obžalovaného zo správy o povesti z mesta Púchov vyplýva mestský úrad v Púchove udelenie organizačnej vnútornej správy podľa údajov našej evidencie veterom oznamuje, že Jaroslav Pagáč je ženatý pri vlastným trvalom pobytu v meste Púchov, časované Počkovce, spolu s manželkou Silviou Pagáčovou, deťmi Jaroslavou Pagáčovou a Kvetoslavou Pagáčovou. Prechodný pobyt nemá prihlásený, menovaný nie je plátca dane z nehnuteľnosti. Na komisii dopravy inštitúcie verejného poriadku nebolo riešený v súčasnosti s mestskou políciou v Púchove, bolo zistené, že menovaný nemá záznam v registri priestupkov na mestskej polícii. Ostatné údaje o menovanom nie sú známe, čiže toľko k správe o povesti a zároveň tu máme aj odpis z registra trestov.
registra trestov vyplýva, že obžalovaný doteraz nebol súdne trestaný, respektíve, že nemá záznam v registri trestov. Opis registra trestov je 23.12.2024. Dobre. Takže to je všetko. Ukončujem túto časť verejného zasadnutia a dobre. A bude pristúpené ku konečným návrhom. Nech sa páči, pán profesor. Mám za to, že do posledného dokazu do tej prezentácii aj spolukazov návrhu sú naozaj niektoré rozhodnutie. Bolo to tu istá práva kvalifikácia súdu osvedčového korporácia dňa 8. januára 2021. Na zároveň na skutočnosti bude písmo volený korporácia najvyšší súd Slovenskej republiky a korporácia súd zrušil rozsudok špeciálneho trestného súdu spisu 15.1 2021 2.12.23 a podľa práv súdu 22 trestného poriadku práve prezidentný súd do rozsudku na prokurátor udáva zhodne ako v písomných dôvodoch odvolania. Prokurátor udáva zhodne ako v písomných dôvodoch odvolania a navrhuje napadnutý rozsudok zrušiť a vec vrátiť ešte na nové prejednanie a rozhodnutie. Nech sa páči, pán obhajca. Vážený súd, rozhodnutie napadnuté odvolanie považujeme za vecne správne, riadne a presvedčivo odôvodnené a v súlade s právnym názorom, ktorý vyslovil už v predchádzajúcom rozhodnutí odvolací súd. Ak by sme si osvojili viacvýznamovosť sporných symbolov, že nebolo pre rozsahu dokazovania preukázané, že by s týmto symbolmi, sportnými symbolmi bolo nakladané v extremistickom význame. V tomto prípade poukazujú na rozsudok Európskeho súdu pre ľudské práva Vajnaj proti Maďarsku číslo 33.621.06. Navrhujem teda zamietnuté odvolanie. Obhajca udáva rozsudok súdu prvého stupňa považujeme za správny náplný o vykonaní dokazovaní správne zákonných vykonaní dokazovaní nebola preukázaná vykonaní dokazovaní nebola preukázaná vina obžalovaného. Poukazujem na viac významov symbolov. A preto odvolanie prokurátora či som zabudol. Poukazujem na viac významov symbolov a na rozhodnutie SLF vo veci Vajnaj proti Maďarsku. Myslím, že obidve sa píšu s I, že áno, Vaj a na konci je I, meké áno. Na rozhodnutie SLF Vaj na I, meké I na konci, proti Maďarsku. Vaj na I. A preto navrhujem odvolanie prokurátora zamietnúť. Obžalovaný, nech sa páči, ak chcete využiť, vyberajte sa k navrhovanú obhajcu. Tak, si môžem, som použil z pohanskej žalice. Dobre, som nevymýpul sa. Obžalovaný udáva symboliku som použil z pohanského hľadiska. Som nevinný v plnom rozsahu. Dobre, prerušujem túto časť verejného zasadnutia. Mali sme sa o tom, či pôjdete počkať dole, alebo tu, ale zrejme asi verejnosť by bolo dobre, aby išla dole, vy môžete počkať tu, dobre? Takže budete volaní, sa nás povedať do restaurácie.
Poprosím, dobre? Dobre, takže vypočujte si uznesenie Najvyšší súd Slovenskej republiky na dnešnom verejnom zasadnutí odvolaní prokurátora proti rozsudku špecializovaného trestného súdu 15.1.2021 2. maja 2023 takto rozhodol podľa paragrafu 1019 trestného poriadku odvolaní prokurátora zamieta. Ja veľmi stručne odôvodním samozrejme bližšie, pretože na to choduje s ďalšími verejnými zasadnutiami. Ja veľmi stručne odôvodním bližšie potom odôvodnenie sa bude nachádzať v písomnom výhodoru nášho rozhodnutia. My sme sa stotožnili aj s jednak teda poukazujem na to naše predchádzajúce zrušujúce rozhodnutie, kde sme prezentovali právny názor, vidíme na úplne dokazovanie na závery súdu prvého stupňa, ktoré prezentoval na právnom rozsudku, a my sme sa stotožnili s tým, že skutočne v tomto prípade sa zo strany obžalovaného nejednalo o trestný čin. Najprv k tomu extremistickej skupine, tam zotrvávame na tom, čo sme už povedali v tom zrušujúcom uznesení, skutočne nevidím tam extremistickú skupinu, pretože viaceré osoby sa nespoločili za účelom rozširovania extremistického materiálu, ale bol to čisto obchodný vzťah, na tom sa nič nemení ani po dopočutí svedkov, ktoré sme naredili špecializované na trestnom súde, čiže tam nevidíme tú kvalifikovanú podstatu. Ak sa potom budeme hovoriť o tých extremistických materiáloch, už som naznačil, že tá skutková podstata je veľmi nešťastne napísaná. Preto sa aj vykonávame takéto dokazovanie, ako vykonávame, a preto sa naozaj snažíme to ústavnú konformne vyložiť tak, aby sme tým spôsobom nerozširovali dosah tej skutkovej podstaty, pretože aj v tom zrušujúcom uznesení povedali, že bazujeme na tom, aby to bolo objektívne extremistické. Podľa nás sa vykonávame dokazovaním ani doplneným dokazovaním podarí o opakovanie, ani novým znaleckým skúmaním a dokazovaním jednoznačne preukázať dozvolované, že rozširoval extremistický materiál, respektíve ten materiál, ktorý mal extremistický povahu, respektíve bol to správnou hranicou extremistický materiál. Čo sa týka kolovratu, tam sa jednoznačne sa nás vyjadril, že nevylučuje to, že je to naozaj neopohanský symbol, ktorý odkazuje k tomu národoverectvu a tak ďalej, čiže môže to mať možno nejaký odkaz k slovanského náboženstva, čiže je to teda národový symbol, vyjadroval sa zároveň k tomu, kto ho používal, ako ho používa, skutočne nevylučil, že ho používajú skupiny, ktoré sa vôbec nechása k politickému extrémizmu, aj keď pripustil, že môže existovať skupiny, ktoré takto používajú. Čo sa týka toho čierneho bazujem na tom a skutočne poukazujem na to, že sa jedná o úmyselné nesvedčenie. Čiže musíme bezpečne preukázať na zároveň. Zaujímavé je, že obžalovaní, čo sa týka tomuto čierneho slnka, s tým nakladal s extremistickým materiálom, nechal si to vyrábať a chcel to vyrábať čo extremistický materiál. Skutočne napriek znaleckému skutočne pán znalec sa snažil odpovedať na otázky, ale je to veľmi, videli ste sami, že je to veľmi ťažké odpovedať na otázky takéhoto typu. Napriek tomu myslím, že sa nám podarilo preukázať jednoznačne, že ten symbol, ktorý používal obžalovaný, či už to nazveme ako slnečný alebo čierne slnko, má jednoznačne extremistickú konotáciu, čiže správne hľadiska ho musíme považovať za extremistický materiál. Obžalovaný tiež poukázal na to, že ho aplikoval, využíval, nechal si ho vyrábať a distribuoval v inej grafickej verzii, ako sú pôvodné čierne slnko. Samozrejme, môže tam byť viacero variantov, ale zase nie je vylúčené, že sa to viaže k tomu neopohanskému hruči, ktoré nemusí mať explicitne extremistický charakter, a toto je jednoznačne obžalované nebolo preukázané. Chceme len poukázať na to, bazujeme na tej objektivite toho materiálu. Totižto nám sa stalo v minulosti, konkrétne na Senátu, že sme mali obdobný prípad. Myslím, že tam bolo tiež čierne slnko alebo niečo také, ale zase tie variácie toho prípadu konkrétne boli také, že tam sa tieto symboly vyskytovali v súvislosti alebo zároveň s explicitne nacistickými symbolmi. Ak by niekto poukazoval na tieto naše rozhodnutia, a tam sme vtedy zaujali stanovisko, že keďže vtedajší alebo daný obžalovaný v tej veci používal tieto symboly s explicitne nacistickými symbolmi, z toho nám bolo jasné, že ich používa ako zástupné symboly. Ale tuto, v tejto veci nám naozaj nebolo jasné, že ich používa ako zástupné symboly, čiže môžeme ich z právneho hľadiska radiť o extremistické symboly. Môžeme sa baviť o tom, či obžalovaný má príklon k radikálnej scéne, k extremistickej scéne, ale toto tu my momentálne neriešime.
to by bol, dajme tomu aj iný trestný čin, a tam narážal potom na ten zabezpečený materiál z toho notebooku. Sú tam určité fotografie, že obžalovaný mal kontakty s extremistickou scénou, ale tu sa zase bavíme v inom režime. To by musel byť nejaký iný trestný čin. Čiže ani túto sme nevideli. Čo sa týka, a ešte veľmi stručne povedať, čo sa týka tých, čiže Kolovrat som povedal, čierne slnko som povedal. Takisto tie runy. Runy sú starogermánske písmo. A opätovne, objektívne nebolo preukázané, že by ich tu prítomne obžalovaný používal ako extremistické symboly, respektíve extremistický materiál. Čiže v tomto prípade sme sa naozaj stotožnili s videli ste, že nakoniec pán znalec mal ťažkú úlohu, a my sme mali ťažkú úlohu, ale nepodarilo sa nám zistiť žiadne nové skutočnosti, ktoré by nás opravňovali na iný právny alebo skutkový zámer ako uškodenie súdkového stupňa. Preto teraz sme sa plne stotožnili s rozsudkom súdkového stupňa, ale zamietli. Vyššie teda bude naše písomné rozhodnení. Končím verejné zasadnutie, ďakujem za účasť.